Ak si spomeniete na jedno z mojich predošlých videí, kde som hovoril o tom, ako zarábať na kryptomenách práve vytvorením a prevádzkovaním masternódu, tak si takisto možno spomeniete, že som spomínal, že jednou zo základných podmienok na to, aby ste mohli takýto masternód prevádzkovať, je mať vlastný server. Áno, priatelia, dneska to bude trošku iné video, než na ktoré ste možno bežne zvyknutí. Budeme dneska trošku technickejší a budeme sa baviť o možnosti vybudovať si alebo postaviť si vlastný server, a to zadarmo. Takže ideme na to. Vítajte na videokanáli Martina Prodaja, vítajte na videokanáli, ktorý je venovaný osobnému a profesnému rastu. Vítajte na mieste, o ktorom pevne verím, že vás posunie dopredu, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Tak ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, dneska by som sa chcel baviť s vami o tom, ako si postaviť server alebo vytvoriť server, a k tomu ešte aj zadarmo. Samozrejme, tí z vás, ktorí ma sledujú na mojom videokanáli, tak možno budú trošku sklamaní, pretože dneska to bude trošku technickejšie. A inak to je aj taká moja otázka na vás, že či by ste pristali možno aj na také technickejšie videá, ktoré súvisia s počítačmi, programami, aplikáciami, alebo vám skôr vyhovuje zostať v takej tej softovej, mäkkozručnostnej oblasti, ktorá je zameraná na osobný, profesný rozvoj a tak ďalej. Ja to minimálne určite párkrát skúsim a uvidíme, akú odozvu to bude mať. Takže dneska to nebude len o tom, že sa budete na mňa pozerať celých tých 10-15 minút, čo je taký ten obvyklý čas tých mojich videí, ale za chvíľku sa pôjdeme pozrieť na obrazovku môjho počítača a ukážem vám, ako si postaviť alebo ako si postaviť, nie teda hardverovo, tak ďaleko ešte nie som, ale skôr ako mať svoj vlastný server. Na čo vlastne taký server môže byť užitočný? Aký je rozdiel medzi serverom a počítačom? Veľmi nepôjdem do nejakých hlbokých technických a technologických záležitostí, ale čisto pre edukačné a zjednodušujúce účely mi povedzme, že server je počítač, ktorý môže bežať niekde úplne mimo, nemusí byť to na nejakom hardveri, ktorý máte doma v kancelárii alebo doma v obývačke. Je to počítač, ktorý je charakteristický tým, že vlastne beží 24 hodín 7 dní v týždni, je teda neustále zapnutý. Čo bežné domáce alebo kancelárske počítače nie sú. Bežne ich na noc vypínate alebo ich vypínate vtedy, kedy ich nepotrebujete. Server, na rozdiel od bežného domáceho počítača, práve preto, že má nejaký špecifický účel, a to napríklad, aby tam bežala nejaká aplikácia, aby tam bežal nejaký program, aby tam bolo prístupné nejaké úložisko, tak sa práve vyznačuje tým, že potrebuje naozaj bežať neustále. A je jasný ten rozdiel medzi tým, že máte server a máte domáci počítač. Pri tom domácom počítači, keďže vám to nebeží stále, tak nemáte napríklad opotrebovanie toho stroja, nemáte tam náklady na spotrebu elektrickej energie a tak ďalej. Ten server, je jasné, že je to záležitosť, ktorá je špecifická alebo typická len pre určitú skupinu ľudí, napríklad prevádzkovateľov, e-shopov, malé firmy, ktoré vytvárajú nejaké CRM softvery. To znamená, že zákazníci sa prihlasujú na nejakú aplikáciu alebo cez nejaké webové rozhranie na lokalitu, ktorá nie je na ich vlastnom počítači, ale beží niekde inde. No a Masternode, ako som spomínal aj v tom predošlom videu, je práve zrovna taká aplikácia alebo ten typ aplikácie, ktorý vlastne potrebuje bežať neustále, pretože to vytvára tú základnú ideu tej siete, že tie uzly tej siete v tých masternódoch sú neustále dostupné a potvrdzujú tie transakcie. Takže tá stavba toho masternódu si vyžaduje server, mať vlastný server, aby to vám to bežalo naozaj v kuse. A ja som teda rozmýšľal, že aké možnosti sú na to mať vlastný server. Tak tá najjednoduchšia je, že môžeme sa na to pozerať z rozličných uhlov pohľadu. Najjednoduchšia je mať nejaký vlastný server. Áno, pokiaľ máte firmu a máte tam nejaký počítač, ktorý naozaj beží 24/7, tak tam viete nainštalovať ten Masternode alebo nejakú inú aplikáciu a môže vám to bežať. Možné riešenie, ale trošku nákladné. Veľmi populárnym a veľmi častým riešením je vlastne prenájom tzv. VPS servera alebo virtuálneho servera. Je to vlastne server,
ktorý vy fyzicky doma nemáte, dalo by sa povedať, že sa pripájate na nejakú lokalitu v nejakej inej firme, k nejakému providerovi toho priestoru a tam si môžete nakonfigurovať taký ten virtuálny server. To znamená, že vy ho neskladáte hardverovo po súčiastkách, ale vytvárate si nejaké parametre, výkon procesoru, RAMka, hard disk, operačný systém a tak ďalej. A to robíte virtuálne, cez rozhranie, najčastejšie webové rozhranie a tak ďalej. No a tu sa dostávame k tomu, že tých providerov, tých serverových riešení alebo tých prenájmov, tých riešení môže byť veľmi, veľmi veľa. Ja som si urobil taký veľmi krátky prieskum, nie veľmi dokonalý, asi som neprešiel všetkých providerov slovenských, ale zdali sa mi tie ceny pomerne vysoké. Potom som sa pozeral aj na zahraničných providerov a našiel som dva alebo tri, ktoré sa teda zvlášť v kontexte s tvorbou Masternode spomínajú. A to je napríklad Vultr.com, potom DigitalOcean.com, no a nakoniec Amazon so svojimi AWS službami. Ocean a Digital Ocean neviem ceny, ale viem, že Vultr viete si nakonfigurovať svoj vlastný server od nejakých $5 mesačne cez 10 po $25 mesačne, čo sú z môjho pohľadu také relatívne priateľné ceny na to, pokiaľ chcete ten Masternode prevádzkovať. I keď zase, keď si zoberte, že povedzme ten Masternode vám vygeneruje len nejakých $10-15 mesačne napríklad, no tak tie peniaze potom miniete na prevádzku toho servera. Ďalším z riešením, ktoré je možné a ktoré takým kompromisom je vytvorenie virtuálnej mašiny alebo virtual machine na NAS úložiskách. Úložiska spoločnosti Synology, možno mnohí z vás ich doma máte, máte tam filmy, video, fotky a tak ďalej. Ale je to veľmi taká šikovná mašinka, ktorá naozaj ten primárny účel je v tom, že je to váš osobný cloud, kde máte dáta a tak ďalej. Ale tie pokročilejšie verzie sa navyše vyznačujú tým, že vám umožňa si urobiť relatívne nenáročný server aj na tej mašine, na tom úložisku. Ja som pozeral zrovna prednedávnom Synology 418 Play alebo 918 Play sú také v tej cenovej hladine okolo 400-500 euro, kedy si môžete, teda bez diskov, kedy si môžete, je to taký kvázi miniserver, môžete si ho zakúpiť a tam spustíte virtuálnu mašinu, je to kvázi akoby buď nejaký Linux, Ubuntu alebo aj Windows server, ktorý vám umožní pripojiť sa a nainštalovať tam nejakú aplikáciu, ktorá tam beží teda neustále. No a keďže som hovoril o tom, ako si to urobiť zadarmo, tak práve Amazon ponúka niekoľko možností, ako si vytvoriť takýto server za nulový poplatok. A to bude to, čo za chvíľku sa pozrieme na to, ako sa to robí. Ukážem vám celý ten proces a dúfam, že vám to bude nejakým spôsobom užitočné. Dajte mi určite potom vedieť do komentára, či to teda bolo pre vás užitočné a či takisto takýto formát alebo takýto typ videí je pre vás nejakým spôsobom zaujímavý a možno by ste privítali ako také rozšírenie toho môjho kanála aj takýto ten typ tutoriálov alebo videí, kde si ukážeme, ako sa čo robí a tak ďalej. Takže dosť bolo rečí, poďme sa pozrieť na obrazovku môjho počítača a prevediem vám tým procesom, ako si vďaka Amazonu urobiť vlastný server a to ešte aj zadarmo. Takže poďme sa pozrieť na to, ako si na amazonských serveroch urobiť vlastný virtuálny server. Prvým krokom je vytvoriť si účet na stránke aws.amazon.com. Inak je zaujímavé, že naozaj tých služieb, ktoré práve vďaka alebo práve na tejto stránke, na tom portáli AWS, kde Amazon ponúka svoje služby, nájdete veľmi, veľmi veľa. Je neuveriteľné, ako veľmi sa Amazon práve v tomto rozrástol, či už sa to týka naozaj stavby nejakých virtuálnych strojov alebo úložiska. Znamená, že máte nejaký svoj personálny cloud alebo firemný cloud zrovna na amazonských serveroch a tak ďalej. Takže, ale poďme na ten server. Takže Amazon Web Services, jednoduché prihlásenie. Dostaneme sa potom do účtu. Tam je asi
celkom vhodné vyplniť všetky tie údaje a aj keď je to bezplatná služba, o ktorej sa teraz budeme venovať, postavenie toho VPS-ka, tak si myslím, že bude dôležité, aby ste tam zadali aj údaje kreditnej karty. Ale nie som si tým istým, treba to vyskúšať. Inak teda ja Amazon využívam hlavne na dve veci, predovšetkým je to S3, je to storage, kde dávam niektoré svoje videá, podcasty, veci, ktoré sú naozaj dôležité. Eventuálne tam môžem vytvoriť aj zálohu svojich vlastných dát, ktoré mám na vlastných diskoch alebo na vlastných počítačoch. Ale čo nás teraz bude zaujímať je, že sme na tej AV stránke, máme tu možnosť services a tu stlačíme, klikneme na položku EC2, ktorá nás práve premiestni na takéto rozcestie, kde si môžeme vybrať server alebo typ servera, čo budeme vytvárať. Ono sa to na prvý pohľad môže zdať veľmi, veľmi komplikované, kopec všelijakých údajov, keď scrollujete na tých stránkach, ale netreba sa toho báť, aj na mňa to pôsobilo na začiatku celkom teda hrozivo a som si hovoril, že tak asi toto nezvládnem, ale zvládol som, už mi tam bežia dva servere a ja vám teraz ukážem, ako si urobiť teda vlastný. Treba povedať, že je to zadarmo a s tým súvisia aj určité také nedokonalosti, napríklad tie servere nie sú veľmi rýchle, jednoducho má to teda toto obmedzenie, že by sa to nejak rýchlo načítalo, že by to bolo veľmi výkonné, to asi nie. Ale zase treba povedať, že ono to ani veľmi potrebné nie je, pretože naozaj tie aplikácie alebo ten masternode, vlastne ten server nebude robiť nič iné. Takže poďme sa na to pozrieť. Máme tu vidíte, že mi tu bežia dve inštancie, alebo teda dva servery, takzvané T2 Micro a tie budeme aj vytvárať, vrátim sa naspäť, obidva bežia, inak to vytvorenie servera naozaj je otázkou 10 minút, tak sa nám to snáď podarí a services, EC2 dashboard, vrátime sa naspäť a ideme na to. Tak spustíme inštanciu, launch instances, inštancia asi inštalácia v zmysle. Tu sa dostaneme na taký rozcestník, kde si môžeme vybrať rozličný typ servera s rozličnými operačnými systémami. Môžeme si tu dokonca zakliknúť tie, ktoré sú kvázi bezplatné. A ak máte nejakú skúsenosť s Linuxom alebo podobnými operačnými systémami, tak môžete si inštalovať to, ale my zostaneme pre tento prípad pri klasickom serveri 2016. Vyberieme si ho. A tu môžeme, táto M-Micro je tu napísané, že to je dostupné v tej bezplatnej verzii. Veľmi nejaký jeden procesor, 1 giga pamäte. Veľmi nad tým netreba špekulovať. Keď sa s tým chcete vyhrať, môžete si to poprezerať. Ideme ďalej, review. Môžeme, tu sú vidíte v tom hornom popisku konfigurovať tú inštaláciu. Môžete pridať úložný priestor, nejaké tagy, security a tak ďalej. Vôbec s tým sa veľmi netreba zapodievať. Inak tu máte veľmi stručne taký ten základný popisok tej inštalácie toho servera, čo to všetko bude obsahovať. Keby ste chceli ísť viacej, keby som naozaj mi na tom záležalo, a ono sa to tam už začína spoplatňovať pri tých vyšších, tak by som išiel aspoň do dvoch jadier, eventuálne do štyroch jadier toho procesora. Ale hovorím, zostaneme naozaj v tomto prípade pri tejto inštancii T2 Micro. No a tu vlastne máme nejaké to zhrnutie, opäť nič, pričom by sme sa mali veľmi zdržiavať, tu máme tie detaily. Niektoré informácie budú neskôr dôležité, predovšetkým IP adresa, na ktorú sa budeme prihlasovať, ale je to opäť tak, ako to je, netreba tu nič meniť a spustíme to. Týmto sme sa dostali k vytvoreniu takého bezpečnostného kľúča. Môžeme si vytvoriť nový, ktorý vlastne vám zaheslo alebo vytvorí heslo, ktoré bude potom dôležité pri prihlasovaní sa cez vzdialenú pracovnú plochu na ten server. Takže tu si vytvoríme ďalší.
S ním budeme potom ďalej pracovať. Ten sa nám tu na dole uložil. Necháme si ho tam. A spustíme tú inštanciu. Tak, teraz sa nám to launchuje. A my sa môžeme zatiaľ pozrieť na proces toho launchovania a na inštancie, kde by sme mali mať už tú novú vytvorenú, ktorú sme teraz vytvorili. Takže tu nám máme, vidíte, že je pending, to znamená, že ten status tej inštalácie prebieha. A vždycky teda tá aktuálna je medzi prvými alebo na prvom mieste. Tu na toto bude dôležité, táto IP adresa, ale k tomu sa dostaneme neskôr. Ten systém nám ukáže ten proces, ako sa vlastne na tú inštanciu prihlásiť. Zdá sa, že sa inicializuje. A v okamžiku, ako bude svietiť na zeleno, tak tu na vedľa toho modrého tlačítka sa nám ukáže možnosť pripojiť sa na tú inštaláciu alebo teda na ten server, čo už ho vlastne Amazon vytvára. Ono to môže trvať nejakých 5-7 minút. Väčšinou to nie je veľmi, veľmi dlho. Zasa, že ešte už je tu na už nám beží, že running, ale stále ho inicializuje. Inak je to úžasné, keď si zoberiete, že ten počítač, ten virtuálny stroj sa vlastne vytvorí za nejakých 10 minút, možno ani to nie. Ako som hovoril, je tam trošku taká tá nevýhoda v tom, že on tie aplikácie, vôbec celý ten server je trošku pomalý. Keď ste zvyknutí na takéto svižné prepínanie medzi aplikáciami na vašom desktope alebo notebooku, otváranie okien, tak je to teda celkom niekedy utrpenie. No ale hold, ako sa hovorí, darovanému koňovi na zuby nepozeraj. V tomto prípade naozaj ide o to, že ten server máte zadarmo, použijete ho kvázi jednoúčelovo, alebo aj jedno účel je, ten účel môže byť ten masternode, alebo tam môže bežať nejaká iná aplikácia. A to je asi tak všetko. Stále nám to tu beží. Inak my vlastne môžeme otvoriť nejakú inú inštanciu, ale chcem vám ukázať práve využitie toho hesla, generovanie toho hesla. A to nám zatiaľ teda ešte skúsime to refreshnúť. Či sa tam niečo zmení. Stále je to, sa to inicializuje. Takže ja to na chvíľočku pauznem teraz a spustíme to opäť vtedy, keď to budeme mať hotové. Tak, inštancia nám už beží, všetko máme v zelenom, tak sa poďme na tú inštanciu alebo na tú inštaláciu prihlásiť. Zaklikneme si to a tu nám vidíte, že už tu máte nejaké údaje, ktoré je inak akoby dobré si niekde okopírovať, pretože ich budete potrebovať, teda zvlášť na názov toho počítača a tú IP adresu, aby ste sa tam pripojili. Takže to si môžeme niekde do notu uložiť. Je to potom dobré mať niekde v nejakom záznamníku uložené. No a pripojíme sa. Teraz to bude od nás chcieť ten key, ktorý sme vygenerovali. Takže získame heslo. Ešte nie je dostupný. Až za nejakú chvíľku. Tak si opäť na to počkáme. Skúsime sa teda pripojiť po nejakom čase, uvidíme, či sa nám to podarí. Tak, teraz sa nám to podarilo, systém nám umožnil vybrať ten súbor na vygenerovanie toho hesla. Je tu všetko v poriadku? Snaď áno. Tak, tu je nejaké heslo, ktoré je zaheslované a práve vďaka tomu kľúču si ho vieme dekryptovať. Tak, tu nám vlastne
základné údaje, prihlasovacie meno, prihlasovacie heslo. Opäť odporúčam okopírovať niekam. I keď ono to v tom systéme vlastne budete mať len tak pre istotu a môžete sa priamo pripojiť. Je vám to vlastne stiahne taký inštalačný alebo súbor, ktorý vám umožní spustiť vo Windowse reláciu ovládania vzdialenej plochy. A my vlastne teraz tú vzdialenú plochu na tom servri otvoríme a pripojíme sa na ten server. Tak, tu nám máme to heslo, takže sme si ho tu okopírovali, tak ho použijeme. Malá kontrola, niekedy treba dávať pozor, aby vám tam nevznikli nejaké medzery. Dáme súhlas. Áno, chceme sa pripojiť a už sa pripájame na náš vzdialený prvý server. Tak tu nám vidíte tú adresu tej inštancie amazonaws.com. Pripájame sa. Vytvárajú sa užívateľské profily. Nejakú dobu to trvá. Ono záleží aj od toho, akú vlastne máte rýchlosť pripojenia na internet. No a teraz sa v podstate už nachádzate na stránke alebo na ploche svojho VPS-ka, svojho virtuálneho servera. Tu na pravom rohu máte nejaké základné údaje. Ešte nejakú dobu bude trvať, kým sa ten server bude konfigurovať, ale v podstate máte všetko v takej tej základnej verzii vytvorené. No a teraz, k čomu slúži Microsoft Explorer? No tak tomu, aby ste si stiahli Chrome. No a tým pádom vlastne máte ten váš virtuálny server nastavený. Tu na treba ešte potom v nastaveniach pozrieme sa, ono totiž, keď sa budete prihlasovať, tak neviem, či to je tu na cez webové stránky, alebo budete chcieť niečo stiahnuť, tak neustále Explorer bude od vás pýtať potvrdenie, je to také trošku otravné a nie som si teraz úplne presne celkom istý, že kde sa to vypína. Pravdepodobne v nejakých bezpečnostných nastaveniach. A vidíte, že tu už tu je vidieť práve to, že tá inštancia, tá T2 Micro, jednoducho má nejaké mušky v tom, že to načítanie tých aplikácií nie je úplne také nejaké svižné. Áno, server. Viem, že som to niekde videl, že sa to niekde mení. Áno, tu na to niekde bolo. Pozrieme sa nižšie. Takto, tu je vlastne zapnutie Internet Explorer bezpečnosti. Tak toto zakliknúť a vypnúť, aby vás naozaj ten Explorer neotravoval úplne stále, keď budete chcieť niečo si stiahnuť. No toto je práve to, o čom som hovoril, keď musíte tam pridať tú stránku, ale neviem, prečo mi to tam nepotvrdilo, možno som to niekde neuložil. Neviem. Je to taký detail, s ktorým sa môžete vyhrať. Sám som nepreskúmal úplne všetko. Nikde mi to neponúka nejakú možnosť uloženia. A stále je to on. Aha, takže nejaká chybička. Off. No nič, treba sa s tým pohrať. Treba to vypnúť, lebo inak vás to bude neustále otravovať, aby ste to buď potvrdovali alebo skenslovali. Takže potom ten postup je jednoduchý, stiahnete si Chrome a už keby sme sa bavili o tom, že chcete inštalovať ten Masternode, tak idete na stránku toho Masternodu, stiahnete si peňaženku a postupujete podľa toho procesu.
ktorý je tam popísaný. Takže v tomto okamžiku máme virtuálny server na serveroch Amazonu spustený. Tu na vidíte, že keď si ho stiahnem, tak sa vlastne dostanem k teda na svoj normálny počítač a ten súbor mám uložený. Je to teda ten súbor prístupu vzdialenej plochy, kedykoľvek vlastne na to kliknem, tak ma to pripojí na ten server a už si vlastne na tom serveri môžem robiť v princípe, čo chcem. Má to teda isté obmedzenia, ako som spomínal, ale zase je to zadarmo. Tak, takže toto by bolo asi k vytváraniu virtuálneho servera na Amazone asi všetko. Verím, že toto video bolo pre vás nejakým spôsobom zaujímavé, prospešné, inšpiratívne. Videli ste, čo som tam robil. Aby som nezabudol, kým sa dostaneme úplne na záver, tak obligátna otázka dnešného dňa je, máte vlastný server, prevádzkujete nejaký vlastný server, či už na nejakom vlastnom železe, alebo VPS-ku, alebo máte nejaké iné riešenie, alebo nie, je to príliš technické na vás a vlastne nevidíte pre seba v tom nejaké konkrétne uplatnenie. Tak čo, páčilo sa vám video? Ja dúfam, že áno. Pokiaľ vás zaujímajú podobné videá, nezabudnite sa prihlásiť k odberu tohto videokanála, za čo vám budem veľmi vďačný, plus mu dajte nejaký ten like alebo ho zdieľajte. Pokiaľ vás zaujímajú ďalšie informácie z oblasti osobného profesného rastu, nezabudnite navštíviť moju webovú stránku martinprodaj.sk. V tomto okamžiku je to všetko a vidíme sa o týždeň pri ďalšom videu.